Keď sa bavíme o tom agingu, tak veľa ako prípravkov robí vlastne to, že zabraňuje vysušenie pokožky. Ale tá pokožka sa nehydratuje väčšinou super s krémmi a tak ďalej, lebo naša pokožka nedokáže strebať vodu, hej. Ale ona ju strebáva tak, že ju pijeme a tým sa hydratujeme a tým hydratujeme aj pokožku, hej. Aspoň 2,5 litra denne by mal piť človek a keď si to uvedomí, tak veľakrát, keď sa zamyslí a urobí si nejakú retrospektívu, tak to nedodržiava. Sport, jak si udržet mládí, jak dobře vypadat a jak to všechno skloubit s přírodním stylem života, to bude tématem dnešního Aroma podcastu. Dneska se vám hlásím sama, tady je Anička Krutová, protože natáčíme během Aroma březnu v Brně, kdy pořádáme hned několik akcí a Veronice Němcové se to zrovna kryje s něčím v Praze, takže tady nemůže být se mnou. A mám tady vzácného hosta Radoslava Coneua, nebo jak to mám vlastně říct, Radku? Conev, to je jedno, kto sa pletie to meno, tým, že mám zahraničné meno, tak sa to pletie. Takže jsi zvyklý na to, že to lidi spletou. Ano. Ale to jméno možná neznáte, ale věřím, že z našich akcí určitě znáte značku Biorůže, protože má nádherný eterický oleje. A možná nechám tebe, abys vlastně představil, protože vy to taky pořád obměňujete a doplňujete, co teďka máte v sortimentu. Dobré, zdravím. A vlastne v Biorúži máme eterické oleje, máme ich pod vlastnou značkou, pod značkou Venoc, kde máme eterické oleje a rastlinné oleje, ale taktiež sme aj distribútori značky Altea Organics a väčšinu tých eterických olejov a rastlinných olejov, po prípade hydrolatov pochádza z Bulharska, lebo to meno mám vlastne bulharské a kvôli tomu vlastne robíme celú túto záležitosť. A než se teda dostaneme k tomu tématu, který jsem slibovala, tak mě i zajímá to Bulharsko. Jak to tedy je tam? Co je vlastně typický pro Bulharsko, na který vaše oleje jsi takový nejpyšnější, který je třeba tvůj nejoblíbenější? Hej, no moje najskôr začnem tými najobľúbenejšími. Mne akože najviac idem na citrusové vône, ale to nie je typické pre Bulharsko. A to Bulharsko, čím je typické, tak hlavne tou rúžou, lebo tam sa pestuje vlastne rúža, robí sa rúžový olej a rúžové hydrolaty, zhruba 80%, 90% produkcie celého sveta sa tam pestuje. To je jeden z najvzácnejších olejov, či možno aj najvzácnejší, aký je. Cenovo aj tou kompozíciou, čo sa nachádza v ňom. A v čom je ešte typické Bulharsko? No, tak Bulharsko, keď si pozrieme ako v Európe, tak je to jeden z top pestovateľov bylín v Európskej únii. Mimo Európskej únie ako Ukrajina, tak sa pestuje viacej a tak sú tam typické aj iné byliny, také aj stredomorské, dá sa povedať, že rozmarín a tak ďalej, ale veľmi typický je napríklad harmanček, levandula vo veľkom a tak ďalej. Ta růže, to je samozřejmě fascinující a hlavně pro většinu z nás je to přesně ten suvenýr, který si vozili naše babičky a maminky z dovolené. Řekni o tom něco víc, protože já vím, že to je hlavní producent růže, ale taky jsem si všimla, že ty parfémářský domy, například, jak teď začínají být populárnější a populárnější ty přírodní parfémy, tak nám aromaterapeutům to trošku komplikujou, protože vykupujou ty suroviny. Jak je těžký sehnat dobrý růžový olej v Bulharsku? No akože ťažké to není, je tam veľa pestovateľov na to, ale aby sme si to nejak ujasnili, tá rúža sa pestuje len v jednom údolí, volá sa to rúžové údolie, odtiaľ pochádza moja babka a detko. Proces toho pestovania tej rúže je veľmi krátky a záleží proste od sezóny, či prší, aké daždivosť a tak ďalej. To údolie je pod horami a od toho závisí potom vlastne aj cena toho produktu a je celkovo ako keby sklízeň a produkcia tých eterických olejov. A vlastne tie pozemky, alebo kde sa pestuje tá rúža, nie sú nafukovacie, lebo to je len v tom údolí. Inak sa neoplatí moc pestovať niekde inde v Bulharsku rúže, kvôli tomu, že nie je taký výťažok toho eterického oleja. To je taký, že celkový proces toho, jak to tam funguje a tam je strašne potrebné vlastne nejaké dve veci. Jedna vec je to podnebie a druhá vec je prístup k vode, aby sa mohla destilovať táto rúža, poprípade aj vyrábať hydroláty, tak je dosť dôležité, aby bol veľký prísun vody v tej lokalite. No a teď mě zajímá ten tvůj osobní příběh. Babička a děda
teda v růžovém údolí, to by si přál každý aromaterapeut. Takže jak jsi to měl ty s bylinkama odmala? Takže od mala, tak moja babka a detko pochádza, no hlavne detko pochádza zo záhradníckej rodiny. Takže moja babka bola taká bylinkárka a tak ďalej, lebo to dopestovali na záhrade. A oni mali veľkú záhradu, niekoľko záhrad by som povedal, lebo robili z toho aj trošku taký biznis popri svojej robote. Ale konkrétne babka a detko, čím sa živili, tak babka bola ekonómka a tak ďalej. A to boli nejaké také prvé dotyky. A potom vlastne aj ten biznis, keď som založil, tak to bolo až na vysokej škole a ja som študoval farmáciu a tam dotyky s bylinkami boli vlastne nejaké také ďalšie moje pokračovanie už v tej odbornej praxi. A ma napadlo vlastne, že pochádzam z toho ružového údolia z Bulharska a ma napadlo, že by som sa chcel venovať týmto veciam, lebo je to aj prepojenie s farmáciou a tak vznikla biorúža a celkové prepojenie, prečo som sa začal tomu venovať. No to je to, co mě fascinuje a máte to i jako celý předmět, ta farmakognózie, myslím. Ano. Já jsem si teda jednou koupila ve slovenštině dokonce knihu o tom, ale opravdu si přiznám, že jsem nebyla schopná to přečíst. Je to velká věda a myslím, že máš teda velkou výhodu, že do toho takhle vidíš vlastně, to je super. Áno, akože na tej farmácii sa berú tie bylinky z viacerých pohľadov. Veľakrát sa berú hlavne tie účinné látky a extrakcie a tak ďalej. Tak, pojďme tedy k tomu agingu. To je teďka takový populární, ale možná všichni neví, co vlastně pod ten pojem spadá, protože teď je toho plný, nebo moje algoritmy to ukazujou. Samej lifehacking, biohacking, aging. Nevím, jestli mi ten Facebook nechce něco naznačit, ale co tam teda všechno patří? Jasné, k tomu agingu, tak my sa na to pozeráme z viacero hľadisk a jedna vec my predávame ako kozmetiku, takže to je, že jak pomôcť k tomu, aby bol aging z tej vonkajšej strany, ale strašne dôležitá je tá vnútorná strana. A keď to tak poviem, že v všeobecnosti, tak je dodržiavať dobre celkovú tú životosprávu. A najviac, čo tomu pomáha agingu, je dodržiavať pitný režim, takže úplne, že základ. A potom ostatné veci sú, že nadstavba, teraz tom agingu a celkovo či vnútorné doplnky stravy, alebo celková strava výživa, tak o tom sa dá diskutovať dlho a potom samozrejme aj tie vonkajšie prípravky, hej. Či to je prírodná kozmetika, alebo to môže byť aj neprírodná kozmetika, tak sú tam rôzne nuancy, ktoré sa dajú o tom právať, no. Pitný režim, co to znamená? Protože na to taky se mění názory, anebo respektive dneska se vlastně ve všem můžeme úplně ztratit. A já jsem se i přidala do nějaké skupiny na Facebooku, která se zabývá tou vodou. No, takže jaký je tvůj názor na pitný režim? Jasné, keď sa bavíme o tom agingu, tak veľa ako prípravkov robí vlastne to, že zabraňuje vysušenie pokožky. Ale tá pokožka sa nehydratuje väčšinou super s krémmi a tak ďalej, lebo naša pokožka nedokáže strebať vodu, hej. Ale ona ju strebáva tak, že ju pijeme a tým sa hydratujeme a tým hydratujeme aj pokožku, hej. Nepriamo povedané. A tomu pitnému režimu je to strašne dôležité dodržiavať. Ja sám to tiež nedodržiavam, mám s tým problémy. Ale je aspoň 2,5 litra denne by mal piť človek. A keď si to uvedomí, tak veľakrát, keď sa zamyslí a urobí si nejakú retrospektívu, tak to nedodržiava. A ono to pomôže celkovo pre svoj život alebo pre zdravie, lebo samozrejme, keď vypijete veľa vody, tak sa vám lepšie aj filtruje cez obličky, všetko a tak ďalej. A je to taký, že základ, ktorý keď sa zabúda, tak a dlhodobo sa to podceňuje, hlavne keď ste mladí, tak vtedy to ten človek nevidí a potom ho to dobehne. A teď ta přírodní kosmetika. Pojďme úplně od začátku. Já občas mívám kurzy pro lidi, kteří vlastně třeba vůbec neví, co je to aromaterapie a poprvé jim vlastně vysvětluju ten rozdíl. Vždycky se u toho trošku cítím jak nějaký představitel konspiračních teorií. Ty jsi řekl takový zajímavý, že bychom se mohli bavit o tom, jestli teda ta kosmetika má být přírodní nebo nepřírodní. Takže jak to teda máš? Jasné.
My predávame väčšinou prírodnú kozmetiku, ale v niektorých hľadiskách to nedáva zmysel, kvôli tomu, že keď ten pacient trpí nejakými problémami a tak ďalej, tak tá neprírodná kozmetika má jednu výhodu oproti tej prírodnej, a to je tá stabilita. A keď máte testovanie nejakých liečiv a tak ďalej, tak oni sa väčšinou testujú k vlastne neprírodnej kozmetike, ktoré obsahujú nejaké ropné deriváty a tak ďalej. A oni sú stabilné, takže nie sú otestované niektoré liečivá na kontraindikácie a na zmesi prírodných látok, lebo keď si zoberieme ako nejaké prírodné, čo sa používa v prírodnej kozmetike, rastlinné oleje, mandlový, jojobový, alebo potom tie účinné látky, tie esenciálne oleje, ako je rúžový a tak ďalej, tak on každý rok nie je rovnaký. Hej, a to si treba uvedomiť a preto to nie je moc zlúčiteľné, keď chcete podávať nejaké liečivo a sa málo používajú vlastne tieto prírodné látky v liečivách. Ale samozrejme v tej konvenčnej kozmetike má svoje nevýhody, že dneska ľudia trpia proste na citlivú pokožku a dostávajú vlastne viac alergické reakcie na to, takže každá z týchto dvoch kozmetík má zmysel a my sme ako väčší zastancovia tej prírodnej kozmetike, ale ja neodsudzujem ani tú druhou časť. Tak, teď ta hydratace. To je samozřejmě pro nás ženy 40 plus velké téma. Takže pojďme začít takovým tím úplně nejjednodušším, co dělá třeba řada lidí, kteří používají aromaterapii. A to je to, že právě používají pouze ty pleťové oleje, kdy vlastně jako ten základ je to, co ty si zmínil, třeba ten mandlový nebo meruňkový nebo nějaký jiný. A do toho si třeba přidají nějaký esence. Je to dostatečné? Šťastie áno, záleží, aký je typ pokožky, ale šťastie áno, lebo je dôležité, potom keď už ideme do detailu, tak je dôležité si pozrieť nejaký stupeň komodogenity jednotlivých olejov a vedieť, ktorý olej používať na tvár a ktorý na telo. Čím je nižší stupeň, tak je lepšie to používať na tú tvár. A napríklad si povieme, že šipkový olej alebo jojobový olej, to sú také s nízkym komodogénnym indexom. A potom samozrejme sa dá namiešať tá zmes esenciálnym olejmi. Treba dávať bacha, aby sa ich zase nedávalo veľa, lebo esenciálne oleje sú celkom dráždivé pri vysokej koncentrácii na pleť. A v tej chvíli dá sa povedať, že úplný taký ten základ a že basic, tak to väčšinou ľuďom bude vyhovovať. Ale potom nastávajú problémy, že ak ten človek má citlivú pleť alebo tak ďalej, tak sa to musí riešiť trošku komplexnejšie. Takže dá sa povedať áno, ale nie pre všetkých. No. A někteří lidi říkají, no ale mě ty pleťové oleje vysušujou. Áno, to sa môže stávať, že niektorí ľudia vravia, že im pleťové oleje vysušujú a to je spôsobené, že napríklad si tam dávajú oleje, ktoré majú vysoký stupeň komodogenity, tak toto je jeden spôsob, ako vzniká táto záležitosť. A to je třeba jaký teda, abychom řekli napríklad příklad? Kokosový olej. Jasne. Hej, v jednoduchosti. Potom je ich viacero. Je dobre si to proste pozrieť. A potom je ešte dôležité si uvedomiť to vysušovanie, že aký je vlastne typ pokožky a jak bola tá skincare rutina daná u toho človeka. Je dôležité si uvedomiť, že najskôr by sa mala vyčistiť tá pleť. Keď ideme nejakou prírodnou fázou, tak väčšinou sa používajú, dajme tomu, nejaké odličovacie produkty, ale môže to byť aj hydrolát čistý a potom je dobré naniesť ten olej, napríklad zmes s esenciálnym olejom a to je akože taký basic, ktorý úplne pomôže, ale presne tí ľudia, ktorí majú väčšinou suchú pokožku a tak ďalej a citlivú, tak je už dobre použiť aj nejaké látky a esenciálne oleje a aj tie oleje, ktoré im budú viacej vyhovovať, hej. To další téma tvoje je právě ten sport. Jak to jde dohromady vlastně? Sport a přírodní kosmetika a aromaterapie? Jasné, no tak ja športujem od mala. Od asi 7-8 rokov. Teraz, tento rok už som prestal hrávať vodné polo a je to kvôli tomu, že sa mi narodilo druhé dieťa už a už je to pre mňa časový záhul, aj firma, aj deti, aj šport. A
sklobil som to tak, že mňa skôr zaujímalo starostlivosť o zdravie. To je tá hlavná vec, ktorá ma zaujíma. To je spoločné so športom. Myslím si, že každý človek by sa mal hýbať inak, akože to je, že na druhom mieste prevencia proti agingu je športovať, podľa mňa. Nejakým spôsobom sa hýbať, lebo bez pohybu to sa nedá. A tak sa vlastne k tomu dostávam celkovému, že mi to dáva ako nejaký zmysel. Zastavím se u toho vodního póla, protože já jako malá jsem hodně plavala zase a ty bazény, ty chlorovaný bazény, to je pro pleť. Jako dneska já to vlastně moc nedávám obecně, mě to tak nějak vadí prostě, ale co tvoje pokožka na to říkala? Moja? Ja som s tým nemal problém vôbec, hej, ale mám proste kolegov, ktorí plávajú a tak ďalej a tiež ako keby tie bazény chlorované a tak ďalej, tak poznám ľudí, ktorí plávajú 20-30 rokov a vlastne sa im nič nevyskytne, hej. To je ako povedať, že z toho chlóru, ktorý tam je a tak ďalej, že to nejakým spôsobom ovplyvňuje pokožku, by som ani tak nepovedal. Ten človek to už má ovplyvnené predtým, ten bazén to len môže trošku zhoršiť, hej. Ale ja som s tým ako osobne nemal problém. Dobře, tak pojďme k tomu věku pokročilejšímu, že ten sport občas přivede pak nějaký třeba bolístky. Takže když má někdo něco obyčejného, prostě přehnal to, teď začíná jaro, všichni vytáhnou ty kola, dají si 70 km hned na poprvé. Čím lze ošetřit takový místo třeba? Jasné, keď napríklad niekde spadnú a tak ďalej, tak ja používam z tých eterických olejov často lavandulu na rýchlejšie zarastenie tej jazvy a tak ďalej. Hlavne u malých, ja to používam aj u malých detí, ale v zriedenej forme. A potom niekedy tí 3 na dezinfekciu. A to veľmi často, akože tieto 2 sú úplne základ, ktoré používam v tej praxi. No. Jde něco třeba použít jako prevenci, když prostě se nechci toho sportu vzdát, ale vím, že prostě to koleno mě bude vždycky bolet. To je závislé od toho človeka, že či mu to vonia, lebo ja sa stávam k tej aromaterapii tak, že mal by si to trochu načichať ten človek, aby sa vôbec niekam dostal. Takže ku každému človeku každý sa môže na to pozerať trošku inak a tá bolesť môže byť spojená s tým, že ho to bolí, ale veľakrát je tá bolesť psychosomatická a pri športe, ak niekto dlhšie športuje, napríklad ja som to tak mal, hej, a v tej chvíli som si dával napríklad aj nereoli, hej, a pritom to vôbec nemusí mať spojené, že ten olej je priamo indikovaný na, dajme tomu nejaký šport alebo niečo podobné, hej. Takže nedá sa to takto, že zo všeobecniť, ale keď sa niekomu proste stane, že ho bolí sval, má svalovicu a tak ďalej, tak sa dá použiť proste aj máta, rozmarín a tak ďalej. Asi trochu využiju, že seš muž, protože normálně je podcast vlastně náš takový ženský. A já jsem si trochu všimla, že i podle svých klientů je to trošku jinak. Jako muži mají ten sport víc na to fakt jako vydat ten výkon. Fakt i ta soutěž je tam třeba někdy důležitá. Občas je fakt důležitý i se zničit. Mi přijde jako pocítit fyzicky. A vnímáš třeba i skrze ty vůně, protože ty jsi řekl to, je třeba si to načichat, jo? Vnímáš, že to mají chlapi trošku jinak než ženský, ty vůně? Asi áno, určite. Ja to vnímam, že každá osobnosť to má inak a áno, chlapi to majú trošku inak, no, voňajú im iné vône a tak ďalej. Preto vlastne aj parfumérii sa používajú iné vône u žien a u chlapov, aby tie vône medzi sebou nejakým spôsobom ladili, no. A vraťme se k té růži zrovna, jo? Jak tu vnímáš? Je vhodná i pro muže? Rúža? A podľa mňa rúža, keď to vnímam akože od zákazníkov a celkovo, tak začne vlastne ľuďom voňať tak po 30-ke. Dovtedy proste tým ľuďom to väčšinou, že smrdí. Akože to je, ja to vravím, že zo skúseností, keď to načichávajú ľudia. A u chlapov niektorým áno, ale skôr im vonia biela rúža, ako damaská, alebo ako centifolia. A já bych fakt všechny muže pozvala, aby se té růže nebáli, protože fakt je nádherná, třeba v kombinaci zrovna s jehličnanama, tak z toho teda vznikají pro mě jako úplně nádherný mužský vůně.
Co je teďka vlastně trendy? Ty teďka si zmínil ty zákazníky, to může být docela zajímavý, že vy to hodně budete pozorovat, co teďka frčí. Protože to třeba mě trošku trápí je, že i z té přírodní kosmetiky se začíná stávat fakt brutální biznis. Si říkám vždycky, jako jestli je to vůbec smysluplný a druhá věc, jestli je to pro tu planetu vůbec udržitelný. Čo sú trendy akože v tej kozmetike, že celkovo veľa trendy je akože korejská kozmetika, ale to my vôbec nerobíme. A z tej... Co to znamená, prosím tě? Vieš, že korejská kozmetika, oni veľakrát tej kozmetike je také časté, že tie firmy si vymyslia nejaký svoj názov a skryjú po tú molekulu ďalšie veci a začnú vraveť, že napríklad používajú nanočastice, nanomolekuly, alebo si vymyslia názov. A korejská kozmetika je vlastne ako keby na tomto postavená, že je ako keby trendy a používa tie moderné veci. Ale to sa netýka hlavne prírodnej kozmetiky. A v tej prírodnej kozmetike, že čo je trendy, nemám ani pocit, že je niečo trendy, skôr sa to už tak ustalilo a my sa dosť zameriavame na ľudí s atopiou a citlivou pokožkou, takže tam to vnímame a tam to není trendy. Tam je to proste tak ako keby ustálené a ľudia hľadajú vlastne čistejšie zloženie. Aj mám pocit, že k prírodnej kozmetike sa väčšinu ľudí dostane na základe toho, že má nejaké problémy s pokožkou, buď on, ten jedinec, alebo dieťa. A ono to trošku podle mě patří i k tomu agingu. Že prostě některé problémy s pokožkou fakt vzniknou až s věkem. U žen třeba i s nějakýma hormonálníma proměnama. Ano. Tak možná pojďme dát nějaký tipy pro tu citlivou kůži. Co třeba doporučuješ svým zákazníkům jako na začátek? Na začiatok, keď sa ma akože ľudia pýtajú na citlivú pokožku, tak ja sa na to dívam trošku celistvo, že z čoho to vzniká. A to môže vznikať z rôznych vecí a veľakrát napríklad na citlivú pokožku pomôžu že probiotika, že úplne že základ. A z tej vonkajšej strany tak záleží v akej fázi, či to má právo zapálené alebo nemá. A že taký úplne že basic, nejdem tu vraveť o prípravku a tak ďalej, tak veľmi dobre na pokožku, na to telo je bambucké maslo. Hej. A teraz ide o to, že niekomu nemusí vyhovovať napríklad tam použiť levandulu, hežmánek, ktorý sa používa, alebo nejaký ovsený extrakt a tak ďalej, lebo každý trošku inak reaguje. Môžete mať napríklad aj alergickú reakciu na levandulu, na hežmánek, takže základ je taký, že bambucké maslo na premazávanie a stojí jeho vnútra, keď sa to tak pozorujem, tak sú to probiotika, lebo však 80% imunity pochádza väčšinou z čriev a keď toto trochu doladíte a ešte akože úplný basic, tak by bolo, že vláknina voda a to je taká, že to pomôže dajme tomu veľkému percentu ľudí na začiatok. Opravdu se moc nehodíš do farmaceutického průmyslu. Je to fakt jednoduchý vlastně, to je krásný. Ale to bambucké máslo, to je taky téma, mi přijde pro lidi. Ono je ho víc druhů, různé kvality, šlehané, nešlehané, tak nás tom trošku zorientuj. No, tak bambucké maslo môže byť rafinované, nerafinované a vlastne, aby sme tu nepoužívali nejaké zložité názvy, tak to je ako keby očistené a neočistené to bambucké maslo. Niekto chce ako keby, si predstavte, že keď vytvárate nejakú, ja to poviem jednoducho na zemiakoch. Keď si kúpite zemiaky v obchode, tak sú oprané, ale tie zemiaky zo zeme nebývajú oprané. Tak taký je rozdiel v tom bambuckom masle. A v jednoduchosti povedané. A potom môže byť šľahané, nešľahané. A ja mám napríklad aj rád to šľahané, lebo má jemnejšiu konzistenciu. Takže sa to lepšie rozotiera.
Pojďme se vrátit těm produktům, ty jsi se tomu snažil vyhnout, ale myslím, že ženy to zajímá vždycky. Produkty a ty trendy zase. Jo, ty jsi řekl ty probiotika vnitřně, ale tady v Brně je třeba už i kosmetický studio, který dělá probiotický kury na pokožku. Takže pak jsou nějaký ty různý kyseliny a séra. Tie probiotické kúry na pokožku napríklad, hej, že k tomu sa dostanem. Ono práve v tej kozmetike vzniká veľa akože veci, ale treba si uvedomiť, sa trošku nad tým celým zamyslieť. Za A, probiotika sú rozpustné vo vode a tým, keď už máte v produkte vodu, tak tam musí byť konzervant. A konzervant zabíja baktérie. Takže v hociakom produkte, ak máte probiotika, tak tam musí byť voda, musí tam byť konzervant, ktorý zabije tie baktérie, čiže tie probiotika. Takže to je len marketing. Hej, a teraz tých kozmetike sa používa strašne veľa vecí, ale treba si uvedomiť, že čo si vlastne na seba dávate. Aj v prírodnej kozmetike môžu byť konzervanty, úplne v pohode, aj sa používajú. Dokonce by řekla, že musí, nikto nechce, aby to byl plesnivý krém, že jo? Áno, presne tak. Takže nad tým sa treba, že celkovo zamyslieť, to sa týka napríklad aj hydrolátov a tak ďalej, hej, že tiež vidím veľakrát rôzne hydroláty a tak ďalej, ale v reálnosti, keď sa napríklad robia tie hydroláty, tak si treba uvedomiť, že od tej výroby väčšinou tá voda sa pokazí do pol roka, hej, takže ak ju máte dlhšie, tak treba skladovať chladničke a tak ďalej. Určitě, to skladování je taky veliký téma. No a pojďme zkusit teďka ty kyseliny a séra. Co třeba považuješ za smysluplný? Co je dobrý? Ja mám rád, keď v tej kozmetike sa nachádza menšie percento vody, lebo voda vlastne pôsobí, že vysušuje tú pokožku. A preto mám radšej ako keby tie séra a tak ďalej, lebo vám hydratujú pokožku a samozrejme mám najradšej ako ten ružový olej, lebo to je z tej prírodnej kozmetiky jeden z najkvalitnejších molekúl na anti-aging, ktorú si môžete dať na seba, hej. Tie krémy väčšinou sú aj potom drahšie, samozrejme, ale je to vlastne to najkvalitnejšie, čo môže byť. Keď vám to akože vonia, tak odporúčam týmto smerom. A keď samozrejme chcete niečo lacnejšie, tak z tých eterických olejov Geranium je tak, ako ja to poviem, že lacnejšia náhrada růže. Ono je fakt taky regenerativní a mně přijde, že i tak jako rozzáří vždycky, ale růže je růže, to je prostě nenahraditelný, to je pravda. Mužská kosmetika. To je taky téma. Často my ženy chceme něco svýmu muži podarovat a mně přijde, že teď tady máme začínající skupinu mužů, kteří si rádi už kupujou krémy a pečují o svou kůži. A pak tady máme generaci třeba mých vrstevníků a starší, která zase to považuje za něco úplně mimo. Jasné, to je ten trend. Napríklad ja používam akože dámsky krém, dá sa povedať, a je to trend, tí mladší používajú viacej ten mužský skincare a tam je pre mňa akože to najdôležitejšie, že ich treba naučiť, tak väčšinou na to muži zabúdajú, že si treba očistiť pleť a potom použiť krém a toto keď sa naučia, tak to je taký základ a potom podľa mňa už je to o tom, že čo im sadne, hej. A však tých produktov na trhu je veľa, môžu si vyberať, že ktorý im sadne a úplne v pohode môžu používať aj dámske krémy. Tam sa to rozlišuje vlastne tiež len marketingovo, že toto je dámsky a mužský, hej, to není dané, že je niečo úplne špeciálne pre tých mužov. Väčšinou do tých mužských krémov sa používajú tie eterické oleje, ktoré sú viacej priaznivé pre ich vôňu a použitie pre mužov. Jinak je to pořád homo sapiens kůže. Ano. A no jo, ale další téma u mužů je teďka ty barbershopy, péče o vousy a takové věci. Samozřejmě asi chlapi ten aging tolik nebudou řešit. Ženy jsou víc hysterický ze šedin, předpokládám. Áno, je to tak, ale akože tie barbershopy a tak ďalej, tak je to taký trend, že ľudia sa o to viac starajú. Mne príde, že ten trend prichádza vlastne z takého toho východu, také, že Turecko a tak. Tam to je zakorenené už dlhšie a ako áno, je to tak. Ale my sa ako firma moc tomuto trendu nevenujeme, no.
Jaký chystáte vy novinky? Dneska máme aromajarmark, posluchači samozřejmě to uslyší až po něm, ale to nevadí. Takže co představujete, co jste dovezli, co bys rád doporučil tady těm posluchačům našim, kteří mají rádi léčivý rostliny? Jasné. Tak my ako celkovo za nejaké posledné rok, dva sme urobili radu esenciálnych olejov. Máme ich tam dneska 50-60 druhov. Potom máme tinktúry, takže z tých bylín máme aj vlastné tinktúry. Robíme to vlastne z bylín z Bulharska. A potom máme ešte aj rastlinné oleje a potom máme aj nejaké doplnky stravy, ale tam sa hlavne týka nejakých medicinálnych húb a tak ďalej. Pojďme se držet u těch tinktur a zkusme je vztáhnout zase k tomu dnešnímu tématu, tedy nějaké to zdraví, ten aging. Je něco, s čím si můžu třeba teďka na jaře udělat kůru, co tak jednou za rok třeba bodne brát, i když třeba nemám žádný konkrétní problém? Záleží, či chcete brať tinktúru, alebo chcete brať kapsle, ale z tej tinktúry, čo mám rád a čo ako tak nejak používam, tak je to napríklad veľmi často echinacea, ale echinaceu používam pred tým, že sa cítim nejak imunne chorý a tak ďalej. A potom my máme tinktúry aj z medicinálnych húb a na také dlhodobé používam rád chagu a reishi. Takže tak, ale my tie tinktúry robíme, máme aj obyčajné tinktúry, ktoré sú ako luhované v alkoholu a potom máme vlastne s dvojitým extraktom a tam je použitá vlastne za nejakého tlaku alkoholová a vodná fáza a vyťažený extrakt z tej máme aj z bylín, aj z medicinálnych húb. Takže tam sa dostávame na trošku silnejšie tie koncentrácie. Super, tak se moc těším, že to dneska všechno vyzkouším a určitě se stavím. Děkuju, že jsi přijel do Brna, že jsme mohli natočit Aroma podcast a přeju, ať se máš hezky. Super, ďakujem aj ja.